A z toho verejného sektoru sa dostávame do neverejného. A poslednými dvomi účastníčkami tohto panelu budú dámy zo Slovenskej katolíckej charity a z Českej charity. A najskôr teda vítam pani Janu Žižkovú zo Slovenskej katolíckej charity. Dobrý deň. Ktorá pôsobí v advokačnom týme Charity, kde sa venuje témam sociálnej spravodlivosti, ochrane zraniteľných skupín a zvyšovaniu informovanosti o tom, aké systémové rozhodnutia ovplyvňujú život ľudí v núdzi. Vo svojej práci upozorňuje na to, aké následky môže mať, ak pomoc slabne tam, kde je najviac potrebná. Vo svojej prezentácii povie viac o úlohe Charity pri riešení chudoby a sociálneho vylúčenia na Slovensku, ale v súvislosti s týmto to prepojím a teda privítam medzi nami aj prezidenta Slovenskej katolíckej charity a žilinského biskupa pána Galisa. Otec biskup, vítajte. Pani Žižková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Otcovia biskupy, vážení hostia, dámy a páni, je mi veľkou cťou, že tu môžem dnes s vami stáť a byť súčasťou takej naozaj jedinečnej konferencie, pretože od nás sme mali tak neskutočne zaujímavé príspevky, plné informácií, ale veľmi aj ťažkých čísiel a faktov, tak som rozmýšľala, že s čím sa tu postavím, aby som vám všetkých vás potešila trošku, aby sme neskončili nejak depresívne, tak budem rozmýšľať celú prezentáciu, aby som na konci priniesla možno nejaký pozitívny záver. Poprosím, ja som ešte aj sa dohodla, že mi bude pán kolega klikať, lebo keď mám zamestnané obidve ruky, tak je to náročnejšie. Tiež začnem číslami a teda som veľmi vďačná za prezentáciu mojej predrečničky, pretože tie čísla v oblasti chudoby a sociálneho vylúčenia sú desivé na Slovensku. A ja sa len obávam, aby rok 2025 nepriniesol miliónovú hranicu, pretože dneska tých ľudí na hranici chudoby naozaj máme 980 000 a ako bolo spomenuté, v chudobe máme najmä deti. A to je niečo, čo by sme ako spoločnosť nemali dopustiť. Takže tá chudoba a sociálne vylúčenie sú z môjho uhla pohľadu už celospoločensky obsiahli veľký problém. Poprosím. Čo sa týka Slovenskej katolíckej charity, tak verím, že nie sme pre vás neznámi. Sme účelové zariadenie cirkví, sme konfederáciou diecéznych a arcidiecéznych eparchiálnych charít a máme vlastne celoslovenskú sieť, sme prítomní v každej diecéze. Sme najväčším neverejným poskytovateľom sociálnych služieb na Slovensku. Keď pani Ďurišová prezentovala, som stále pritakávala, lebo áno, sme posledný rok absolvovali náročné chvíle práve v presadzovaní reformy financovania sociálnych služieb. Čo sa týka charity, my naozaj poskytujeme veľmi širokospektrálnu činnosť a v oblasti chudoby sociálneho vylúčenia sme naozaj prítomní v tom teréne a dennodenne. Či už je to cez tie registrované sociálne služby, ale aj zdravotné služby. Veľmi intenzívna je materiálna potravinová pomoc, ale sme prítomní aj pri riešení problémov v oblasti bývania a zamestnávania, lebo ako všetci vieme, vyriešiť chudobu nejakou jednoduchou intervenciou nie je možné. My potrebujeme naozaj komplexné riešenia. Poprosím ďalší slajd. Tuto tiež trošku čísel, aby ste nezaspali, takže aj ja prinášam nejaké čísla za našu sieť. Naozaj v roku 2024 sme mali celkovo v registrovaných sociálno-zdravotných službách viac ako 23 000 klientov. Čo sa týka krízovej intervencie, 8100 unikátnych klientov a poskytujeme služby terénne, ambulantné, aj vlastne služby pobytového charakteru. Tu máte dôraz skladený len na služby krízovej intervencie, kde naozaj máme široké spektrum vo všetkých regiónoch Slovenska. Okrem toho ešte poskytujú naši poradcovia špecializované sociálne poradenstvo, kde sme prítomní v 32 lokalitách a prešlo nám cez ruky minulý rok viac ako 6 000 klientov. Čo tu nemám spomenuté, je ešte pomoc odidencom, lebo tá nie vždy ide už priamo cez registrované služby, sú tam aj rôzne jazykové vzdelávanie a podobne. Tam za minulý rok sme mali viac ako 7300 prijímateľov pomoci. Chudoba a sociálne vylúčenie. My sme minulý rok v rámci Charity pripravili strategický rámec rozvoja siete do roku 2030. A keď som sedela s jednotlivými skupinami a navnímavala to, o čom hovoria naši ľudia v teréne, tak presne sa nám ukázalo, že chudoba a sociálne vylúčenie sú prierezová téma. A je to téma, s ktorou vlastne dennodenne žijeme v teréne a ktorá sa nám objavuje v každom tom segmente pomoci. Takže my sme vlastne chudobe a sociálnemu vylúčeniu venovali samostatnú strategickú oblasť, pretože sme si uvedomili, že kto, ak nie my, máme byť tí, ktorí stoja blízko pri človeku.
Takže máme túto tému v strategickom rámci. Poprosím ďalej. A čo to pre nás znamená? A tu už sa dostávam k tomu môjmu meritu prezentácie, že aká je naša úloha ako charity v boji proti chudobe a sociálnemu vylúčeniu. Takže na prvom mieste to určitá priama pomoc, ktorú som už aj pred chvíľočkou spomínala. Možno aj vďaka tomu, že robíme komplexnú podporu, vieme ako keby cieliť na človeka a zabezpečiť ten holistický prístup, že riešiť jednak sociálne poradenstvo, ale aj pomoc bývaním, s pracovným začlenením, vzdelávaním, materiálnou pomocou. Samozrejme, že nám sa tam ukázali ďalšie témy, ktoré už dneska boli spomínané, či už je to dostupné bývanie, lebo tu vidíme, že bývanie je ľudské právo. Má to byť ľudské právo. No, nemá to byť konečný cieľ života, že aby som sa dostal do nejakého slušného bývania. Má to byť základná podmienka. Prístup potravinám, podobne. Dnes už bola viackrát spomínaná energetická chudoba. Tá sa nám tiež ukázala ako keby nejaká novinka, ktorá nám prišla najmä so začiatkom vojny na Ukrajine, ale dnes jej už čelí dosť veľký počet ľudí. A práve s tým, že sme sa teda rozhodli venovať téme chudoby a sociálneho vylúčenia, sme si uvedomili, že tí, ktorí sú naozaj najzraniteľnejší a ktorí čelia extrémnej a viacgeneračnej chudobe, sú práve naši občania, ktorí žijú vo vylúčených marginalizovaných komunitách. Takže aj my v rámci Slovenskej katolíckej charity sme sa rozhodli viac venovať pozornosti práve tejto najzraniteľnejšej skupine. A to je ja to volám, že jedna noha, že sme denodenne v teréne. Ale uvedomili sme si, že to vôbec nestačí. Že my, čo potrebujeme, aby sme to ako keby možno to Slovensko viac rozhýbali, je aj advokačná línia a potrebujeme byť súčasťou pri tvorbe verejných politík. Pretože ja si dovolím tvrdiť, že nie je dobre nastavený systém. Môže byť aj dôsledkom toho, že máme tú chudobu a že tá chudoba neustále rastie. Napriek tomu, už to dnes bolo tu spomínané do poludnia, nám idú obrovské milióny, napríklad aj zo štrukturálnych fondov do vylúčených rómskych komunít. Nevidíme tam žiadne nejaké zlepšenie kvality života. Takže sme si uvedomili, že chceme byť aj hlasom tých najzraniteľnejších, ktorí sú žiaľ nebývajú vypočutí, sú neviditeľní. Poprosím ďalší slajd. Tu len taký exkurs krátky v tom, že čo to všetko pre nás znamená a tým, že naozaj chudoba a sociálne vylúčenie sú prierezová téma a my sa to snažíme ako keby ustražiť na všetkých frontoch, tak niekedy si pripadám ako taká chobotnica, lebo potrebujete mať nohu v strašne veľa dverách. A tá prvá línia je jednoznačne dostupnosť a udržateľnosť služieb. Už tu bolo dnes veľa povedané, ale tým, že my sme ako poskytovateľ, že je to naša taká hlavná tá náplň, naozaj nejaké stabilné, transparentné, predvídateľné financovanie je dôležité a tá dostupnosť služieb. Čo sme strážili v rámci reformy a v rámci vlastne pripravenej legislatívy bolo práve to, aby bola zabezpečená dostupnosť služieb všetkým ľuďom bez ohľadu na ich príjem. To sa nám v istej miere, verím, že podarilo. Dneska tu už bolo spomínané viackrát, že tá podpora je neadresná. A my pokiaľ sa nevrátime k adresnosti alebo nenastavíme ju, tak naozaj budeme vyhadzovať peniaze nesprávnym smerom. Druhá teda línia, ktorú som spomínala, je problematika marginalizovaných rómskych komunít. Tu sa tiež chceme práve zameriať na to, ako robiť veci inak, aby nám to zafungovalo, lebo my stále robíme na Slovensku rovnako a so stále rovnakým nedobrým výsledkom. Takže tu sa chceme pozrieť spolu s našimi partnermi a cez participatívny proces sa skúsiť zamerať na lokality a diskutovať o tom, ako by sme mohli cieľene riešiť problém jednotlivých lokalít. Pretože opäť tu neexistujú celoplošné riešenia. Málo kedy sú ako keby vťahovaní sami tí ľudia do hľadania riešení, pretože niekto príde z hora alebo od stola z Bratislavy a nejaké riešenie im ponúka. Musíme opäť identifikovať, aké sú problémy v tých lokalitách. My nemáme dneska na Slovensku nejaký zoznam, že ktoré z tých rómskych lokalít sú na tom najhoršie. Proste je vonku výzva, tak sa všetci prihlásia, 3 roky implementujú projekt a potom posledný deň projektu sa zhasne, posledný zamkne a pomoc končí. Jednoducho takto nemôže fungovať, lebo tie finančné prostriedky proste nemíňame efektívne a hlavne na konci dňa sa tá kvalita života ľuďom zhoršuje. Ďalšie oblasti, v ktorých sa snažíme pôsobiť, je oblasť dostupného bývania. Myslím, že Jožko Kakoš už tu nie je, ale
ale sme súčasťou vlastne platformy na ukončovanie bezdomovstva, kde opäť sme vlastne prišli na to, že aj keď charita je veľká, silná, ale keď nás je viac, tak ten hlas je silnejší a cieľom platformy je práve vlastne presadzovať bývanie ako ľudské právo. Veľká oblasť, ktorej sa venujeme, je potravinová materiálna pomoc, o tej ja poviem o chvíľočku, a teda energetická chudoba, dnes viackrát spomínaná. A áno, energetická pomoc, ktorá príde 90% domácnostiam, ale obávam sa, že do tých vylúčených komunít, kde nám ľudia žijú v nelegálnych obydliach, žiadna energopomoc nepríde, pretože nemá byť ani na čo naviazaná. Tento rok sme sa venovali intenzívne príprave sociálno-klimatického plánu. Neviem, či vám to niečo hovorí. On má reagovať vlastne na riešenie dôsledkov v súvislosti so zmenou toho, že nemáme vlastne znečisťovať životné prostredie a prídu nejaké kompenzácie za to, aby sme zredukovali energetickú a dopravnú chudobu. Nám sme sa snažili niekoľko mesiacov presadiť, aby z tohto sociálno-klimatického plánu boli napríklad financované obnova zariadení, služieb krízovej intervencie a napríklad energetické poradenstvo, kde sme nastavili model, aby sa energetickí poradcovia štátu prepájali s našimi ľuďmi, aby sme im otvárali dvere práve do komunít, aby sme ich privádzali k tým cieľovým skupinám, pretože presne na rokovaniach zaznelo, že oni sa k tým cieľovým skupinám nevedia dostať. Poprosím ďalší slajd. Toto je niečo, na čo som veľmi hrdá, pretože keď som pred pár rokmi prišla na charitu, potravinová pomoc bola veľká téma a dennodenná naša práca. A vlastne sme zistili, že každý sa snažíme tou svojou troškou, ale na Slovensku nám systém redistribúcie potravín nefunguje. Ministerstva nevedeli tú tému uchopiť, takže sme cirka 3 roky dozadu oslovili Slovenský Červený kríž a spoločne s ďalšími 5 organizáciami sme založili platformu potravinovej pomoci. Vznikla najprv ako neformálna entita a práve sme priniesli na stôl nápad, ako zastaviť plytvanie potravinami na Slovensku. Prešli sme jednotlivé ministerstva, všetci nám zatliskali a povedali super a skúste to spraviť. Tak sme pripravili národný projekt. Podarilo sa nám prelobovať finančné prostriedky a vlastne dnes už je v štádiu implementácie. Je zastrešený ministerstvom vnútra, má alokáciu cirka 3,5 milióna a jeho cieľom by malo byť práve vytvorenie jednotného systému na redistribúciu potravín, pretože na jednej strane máme obrovský potravinový odpad na Slovensku a na druhej strane máme hladných ľudí. Takže verím, že na konci tohto projektu bude systém, pretože keď sa porovnáme ako Slovensko s okolitými krajinami, nemáme nejakú celoslovenskú federáciu potravinových bank a cítime, že mohli by sme k ľuďom dostať oveľa viac potravín, ak by sme mali vytvorený systém, k tomu nastavenú infraštruktúru a samozrejme ľudské zdroje. Poprosím ďalší slajd. Aktuálne sa venujeme ďalšiemu projektu, ja ho volám skratke advokačný projekt. Tu sme jednou zo 14 strešných organizácií, ktoré boli vybrané v rámci výzvy Ministerstva vnútra. Je to pod úradom splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. A cieľom práve tohto projektu má byť posilniť advokačné kapacity. Niekedy mi to príde ako vtip, hlavne keď vyplňujem pracovné výkazy a odpočty aktivít na konci mesiaca. Ale každopádne sme za ten projekt vďační, pretože práve vďaka nemu sa aj na Slovenskej katolíckej charite vlastne podarilo vybudovať advokačný tím, máme tam aj analytika, máme odborníčku na rómske komunity, za ktorú som veľmi vďačná. A práve v rámci tohto projektu sme mali každá strešná organizácia priniesť verejnú politiku, ktorej sa chceme venovať, tak tá naša bola samozrejme tá najzložitejšia chudoba a sociálne vylúčenie. A chceme teda riešiť tie témy, ktoré som už pred chvíľkou spomínala. Čo teraz tak najviac vo mne rezonuje, lebo teda žili sme tým posledný rok, je práve reforma financovania sociálnych služieb, už tu bola dnes viackrát spomínaná. A ja možno, že dám tie čísla, ktoré tu zarezonovali dnes, do jednej takej priamky, aby ste si to vedeli predstaviť, lebo do obeda nám bolo povedané, že na bezpečnosť a zbrojárstvo a obranyschopnosť ideme dať 5% HDP. V nejakom 23. sme na dlhodobú starostlivosť dávali 1% HDP, priemer Európskej únie bol vtedy 1,7%. Áno, videli sme v predchádzajúcej prezentácii, že na tie služby ide teraz cirka 1,4% HDP. A o tom to mala byť aj reforma.
My sme ju chystali 2 roky, my sme sedeli, aj pozerám na kolegyne, v pracovnej skupine 2 roky sme písali s ministerstvom a chystali reformu, vznikla úžasná koncepcia. A na konci nej bolo uvedené, potrebujeme 1 miliardu. Plus k tomu, čo dnes ide do sociálnych služieb. Z dôvodu konsolidácie sa potom pripravil minimalistický model, cirka 560 miliónov. A teraz na konci sa hovorilo o 300 miliónoch. Takže z reformy zostalo torzo, a nebyť intenzívneho tlaku aj vyšších územných celkov, pretože oni boli kľúčoví. Takže ak by ste to vy nepustili, tak reforma nie je. A aj nášho tlaku nám by ľudia, ktorí sú práve najodkázanejší, prepadli cez tú pomoc. Podarilo sa nám presadiť napríklad vyrovnávaciu platbu, ktorá bude vykrývať nedoplatky práve pre klientov, ktorí nemajú náhradu sociálnych služieb. A čo sa nám takmer do posledného dňa podarilo vybojovať, bola finančná kompenzácia rodinám, ktoré sa práve doma starajú o svojich rodinných príbuzných, ktorí mali v porovnaní s dnešným stavom dostať oveľa menej finančných prostriedkov. Tým, že sme boli vytrvali, stali sme sa síce chvíľku čiernou ovcou rodiny, až v istom momente to tak vyzeralo, ale na konci sa nám podarilo toto dôležité víťazstvo vybojovať pre tieto rodiny. Ja už poprosím ďalší slajd, ten len preletíme, lebo vždycky sa snažíme z tých vecí, ktoré riešime, poučiť tak. A práve prišiel generálny sekretár, to sú naše slabé stránky, respektíve výzvy. Určite sa potrebujeme viac prepájať, potrebujeme budovať kapacity, pretože stále vnímame, že tá verejnosť nás tak vníma rôzne, že potrebujeme, aby o nás bolo viac počuť, aby sme sa stali pre štát silnejším partnerom. A úplne posledný slajd poprosím. Čo sú príležitosti? A tu možno, že verím, že skončím aj pozitívne. My to určite s ľuďmi nevzdáme, áno, pretože keď už nikde inde nenájdu pomoc, tak pred bránami charity vždy, keď ich nájdeme, tak budú mať proste pri nás otvorené a postaráme sa o tých ľudí. Niekedy naozaj po tých rokoch mám pocit, že to hraničí so zázrakom, že naše služby vôbec dnes ešte fungujú. A my z toho advokačného hľadiska naozaj potrebujeme budovať silný advokačný tím, intenzívnejšie zapájať aj konferenciu biskupov Slovenska ako nášho zriaďovateľa. A naozaj sa nám teraz potvrdilo, že tým, že otcovia biskupy za nami stáli a cítili sme silnú podporu, tak aj ten štát nás musel počúvať. Určite spájanie sa s ďalšími cirkevnými organizáciami, lebo tu už sme v otázke hodnôt. A potom samozrejme cieľná podpora aj cez PR a komunikáciu. A veríme, že jednoho dňa sa dostaneme k tým našim poslancom v Národnej rade, aby sme mohli vopred s nimi diskutovať naše témy, aby boli aj oni lepšie pripravení, keď sa presadzujú nejaké legislatívne zmeny. A naozaj vytvárame legislatívu, pretože cieľom nie je tú situáciu zhoršiť. A tak, ako bol návrh zákona o príspevku na pomoc pri odkazanosti nachystaný v prvom kroku, naozaj sme mali silné obavy, že sa situácia paradoxne nezlepší, ale zhorší. A týmto by som asi ukončila príspevok. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pani Žižková veľmi pekne.